Tak najhoršie je to, že keby ho pustili. On by tú svoju diagnózu ešte využíval na to, aby nechodil na súd. Potom by ho neodsúdili ani za pár rokov. A už sme takú skúsenosť s ním mali, keď porezal švagrovi ruku. A 5 rokov trvalo, dokedy ten súd prebehol, aby mu dali nejaký ten trest za to. Pretože stále, keď malo byť pojednávanie, tak on sa dal zavrieť na psychiatriu, aby sa tomu vyhýbal. A aj si myslím, že keď ho pustia, tak on sa vôbec nezmenil, určite. A to bude ešte pre mňa horšie, lebo on bude mať ešte väčšiu agresivitu voči nám. Hovoríme o človeku, ktorý je váš otec. Takže čo si myslíte ako o tom, ako sa on ako otec k vám chová? Lebo hovoríme o veciach, ktoré sú veľmi vážne. Hovoríte proste o tom, ako bude robiť rôzne obštrukcie, aby sa vyhol tomu trestu. Hovoríte, že vychádzate z toho, čo ste už prežili. Vlastne sú to veci veľmi vážne, s tým, že naozaj ide o vášho otca. Je to taká dosť nezvyčajná situácia, pretože v podstate veľmi veľa negatívnych vecí o ňom hovoríte. Ako sa vám žije s tým všetkým? S tým, že vlastne takto hovoríte o svojom otcovi a to všetko ste s ním museli zažiť? Tým, že to trvá 7 rokov, tak človek mu aj odpustil veľakrát sa mu dali druhú šancu, ale to jeho správanie sa len stupňuje a stupňuje celá tá agresivita a tá nenávisť voči nám. Nemá príčiny. A my sme v živote nikdy nič zle nespravili. Oni aj keď sa rozviedli, tak on sa mohol s nami stretávať ďalej, ale on prerušil ten kontakt sám zo dňa na deň. A aj keď sa potom vracal domov, tak to bolo stále len peklo. On sa k nám nechoval ako otec. On nám nikdy nepovedal, že nás má rád, alebo že nejak, že by sa chcel s nami stretávať. A my, aj keď sme sa stále snažili mu odpustiť a nejak sa k nemu z našej strany vrátiť, tak on nemal záujem. Myslíte si, že vy ako jeho dieťa, ktoré mu naozaj aj odpúšťa a svojím spôsobom stále to otcovstvo jeho k vám, ako stále o tom hovoríte, že je to váš otec, myslíte si, že naozaj on by bol schopný ublížiť aj vám? Bol, lebo veľakrát fyzicky napadol aj mňa, aj sestry a on to podľa mňa tak ani neberie, že sme jeho dcery. Podľa mňa sme asi cudzie pre ňo. A to nielen ja, ale takisto aj sestry.